No, čaute. Čaute. Ja teraz... Počkajte. Ja teraz práve rozoberám, jak vidíte, neviem presne, čo to je, ale rozoberám jednoducho. No, vypadlo mi slovičko. Potom si povieme. Pozrite, jak to vyzerá vnútri, vidíte? Počkajte. Tak. Vidíte? Normálne, takto to vyzerá vnútri. Možno ešte raz chcete vidieť toto. Také zaujímavé, však. A aj zozadu. Tuto je taký ten displejík. A potom by som sa vám chcel ospravedlniť, že som nenatáčal cez prázdniny. Ale tí, čo mi dali lajky, tak by som sa vám chcel poďakovať. No, aj odbery. Ešte som sa nepozeral. A pozrite, toto sú tie tlačítka, čo keď stlačíš, to ide. Chápete? Ja teraz práve rozoberám tohle. Mám tu aj tohle. Tak toto vyzerá. A potom tu mám aj skrutkovač. Jak chcete vidieť aj všelijaké káblíky. No a jak chcete takéto ďalšie videá, tak musíte dať aspoň po 200 lajkov. Čo verím, že zvládnete. A napíšte mi do komentára, či chcete, nech robím ďalšie takéto videá. Dobre? Alebo dlhšie, kratšie, trochu dlhšie. Tomu už sa nevyznám ja. Potom by som vám chcel ešte jednu vec ukázať. Že ja budem rozoberať cca toto celé takto. Viete? No tak. A ja teraz rozoberám práve to. A možno ešte na toto sa pýtate. Je to také, že neviem presne, čo to je, ale je to také, že fakt ako 50 a 50. Jak chcete, ukážeme si, jak to rozoberám. Len bude to dlhšie trvať, lebo ja neviem, jak sa to vychovuje. Tak, za tým. Čau!